Čaute, ako sa máte? Vítajte pri mojom ďalšom videjku, kde mám takú zaujímavú tému. Samú ma niekedy prekvapia témy, ktoré mi prichádzajú, ale budiš, poďme na to. A je to téma, ktorú som si tak pracovne nazvala Ja a moje polko. Pýtate sa, kto je polko? Alebo čo je polko? Pýtate sa dobre, polko je moje autíčko. A teda naozaj chcem mu venovať túto tému, tak to sa pýta zhmotniť cez toto video, lebo v podstate vďaka šoférovaniu na tomto mojom polku mi pomohlo naozaj v živote sa veľmi posunúť, taký game changer, kde sa mi otvorili nové možnosti a veľa slobody, tak takáto veľká vec si naozaj zaslúži, aby bola spomenutá v tomto videu. Čiže ja a moje polko. Čím začnem? Vodičák. Vodičak som si začala robiť v 30-ke, čo už je pomerne dosť neskoro. Nejako moja sestra, ktorá sa už v 18-ke tešila, že si urobí vodičák, mne sa nejak nechcelo. A potom som si uvedomila, že som sa aj mega bála. Mala som obrovský blok a bola som presvedčená, ja v živote nebudem šoférovať. V žiadnom prípade sústredovať sa na všetko. Na radiacu páku, na volant, ne. Toto ja ne. Ale tak teda, vodičak som si zrobila, aj keď to bolo zaujímavé už na skúške, kde som prešla po obrubníku a policajt mi povedal, no dobre, príďte si po vodičak, ale nech vás muž naučí šoférovať. Takže celé zle, ale dobre. Vodičak som mala v peňaženke zastrčený a vlastne nešoférovala som, ale ako to už v živote býva, vždycky príde nejaká iniciácia, ktorá sa nepýta, či máš blok alebo nemáš blok a jednoducho nás do toho šupne a tak sa to stalo aj mne. A keď som ostala sama, musela som. A je to zaujímavé, ale ja keď musím, tak idem. Tak to bolo aj s týmto šoférovaním a blok, neblok, sadla som do auta a šla som. Čiže zaujímavé. Blok vyliečený po tejto iniciácii. Vďaka Bohu za to, lebo naozaj som teraz veľmi šťastná, že túto zručnosť mám a môžem naplno využívať. Zaujímavé je aj, ako sa ku mne dostalo moje polko. Môj vlastne ex-manžel ma týmto prekvapil. Ako ja hovorím, niekdy udelá niečo, čím sa úplne vykoupí. A toto bola jedna z vecí, za čo som vďačná, lebo mi prišlo teda to polko, mi bolo dovezené pred dom ako prekvapenie. Ja som tvoje nové auto, tu ma máš. Čiže super. A som veľmi rada. Polko je automat. Neviem jazdiť úplne plynule na manuáli, takže som veľmi vďačná. Zaradím dečečko a idem do sveta. Čiže ak mi bude chcieť niekto kúpiť auto, tak automat vás poprosím. A teda sadnem a idem. A čo ešte zaujímavé, tak jednak ako som povedala, toto šoferovanie je mega sloboda. Ja som si naozaj zrazu uvedomila, že nemusím nikoho otravovať a nemusím na nikoho čakať a že teda môžem sadnúť a ísť. Aj keď, neviem prečo to ja tak mám už z detstva, cez ten môj jazyk lásky, ktorý je služba, mám veľmi rada, ak ma niekto vozí. Ale kým som nešoferovala. Teraz už keď šoferujem, tak som radšej teda na tom mieste vodiča. A rozmýšľam nad nejakou storkou zaujímavou, lebo čo je zaujímavé, tak nielen, že sa zavezieš autom z bodu A do bodu B, ale sa mi deje aj kopec takých zaujímavých až transformačných vecí cez túto jazdu v aute a nielen v tomto mojom polku, ale aj keď som s niekým išla, tak sme šli cez nejaké veľké smršte, búrky a podobne, kde to už vyzeralo naozaj všelijako hrozivo, ale nakoniec celá tá situácia bola veľká, veľmi transformačná práca so strachom, ale stalo sa niečo podobné aj mne. Teraz som si spomenula na jednu storku, ktorú vám poviem, kde naozaj som pracovala veľmi silno so strachom a skoro ma premohol, ale tak nejak som to dala. A bola to vlastne situácia, keď som sa vracala z jedného festivalu, ktorý bol v Bratislave, išla som s takou partiou kámošov, tí ma zaviezli do Ružomberka a ja som z Oravy, takže ešte z toho Ružomberka som musela teda prejsť na tú Hornú Oravu. Tak ma v Ružomberku čakalo polko, sadla som a šla som, bola polnoc, tma, hej, a šoferovanie v tme nie je dvakrát príjemné pre mňa, ale teda potrebovala som sa dostať domov, tak som šla a všetko OK, vlastne na Kubín a za Kubínom už začala trošku taká hmla, hej, ale tak dobre, hmla, idem. Ale keď som prišla do Širokej, Široká, to je tam, kde je ten ferozliatina, však to je Široká, takže keď som prišla do Širokej, tak tam už bola tá hmla ako čisté mlieko. Ty kokos, pre mňa ako začína tú šoférku totálna panika. Ako ja cez toto prejdem, ja som fakt nevidela na centimeter. A hovorím, celé zle.
Ale tak teda veľmi som spomalila, išla som naozaj slimačím tempom a zrazu z tej jednej zákruty vyšla taká do tej hmly, keď si predstavíte, taká signalizačná tabula, hej, veľký vykričník, či čo to je, trojuholník s tým vykričníkom a červeným stop, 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 proste totálna stopka mi svietila do očí, som bola úplne ožiarená a teraz čo? To sú presne tie momenty v tom živote, kedy sú to tie sekundy, kedy Pane Bože, poserem sa tu na mieste, zastavím, ale ma vykotím tak do garáda, alebo teda idem ďalej a uvidím, čo bude ďalej, ale totálne ma naozaj ožiarila tá stopka. Nevidela som poriadne ani auto, ktoré šlo, ani som nevedela, či za tým niečo bude, či tam bude nejaká havárka, nejaké iné auto, vykotené na ceste, proste celé zle. A len tá stopka červená mi stále svietila proste do očí. A hovorím, že to je presne tie 3 sekundy, kedy potrebujete hacknúť tú realitu, ako, kde to bolo? Divergencii, keď nie, this isn't real, rozbila tú sklenenú nádobu a proste pohnúť sa ďalej a to sa mi presne dialo. Hovorím, ty kokos, ja idem proste, ja idem domov s mojimi deťmi, proste idem. A naozaj, tá sekunda toho strachu, brutálne poprosila som o najvyššiu ochranu, ktorú keď poprosím naozaj vždycky sa mi dostane, ďakujem za to a proste šla som fakt desiatkou proste cez tú hmlu, nech sa tam deje, čo sa tam deje a proste je presvedčená, že tam prejdeme, hej, vtedy príde taká tá sila. Takže som prešla, samozrejme dostala som sa z tej hmly, hej, pre niekoho by to bola taká situácia, prefrčal by a šiel, ale pre mňa naozaj silná, transformačná situácia, práca so strachom, so všetkým a takto sa mi to udialo cez toto moje autíčko, cez toto moje šoférovanie, takže som vyšla z tej hmly a potom sa už aj hmla rozplynula, všetko bolo v poriadku, časlivo som sa dostala domov, ale poviem vám, mala som čo robiť a doteraz si to pamätám, doteraz mám zimomriavky, keď idem tým úsekom, tak si vždycky spomeniem, áno, toto je môj stopkový úsek, ale je to naozaj taká pekná paralela aj na to, že keď nám život ponúka tie stopky, tie polena pod nohy, čo sa nám deje veľmi, veľmi často, poznáme to však veľmi dobre, že čo vtedy naozaj, či naozaj prejdeme tým strachom, necháme ho prejsť teda tým našim telom, hackneme tú realitu a proste posunieme sa za ňu, lebo to, čo je za tým, je oveľa väčší dar, ako naozaj zostať v tom strachu, zostať v tom staknutí. Takže toto bola taká moja skúsenosť a som za ňu veľmi vďačná a tá ma potom dostala a posunula ďalej taký game changer. Takže ja to mám takto, cez to moje šoferovanie a cez to moje polko. A ak máte chuť, tak sa aj vy môžete podeliť dole v komentároch, čo je takým vašim spúšťačom alebo game changerom, vďaka čomu ste sa v živote veľmi posunuli. Budem veľmi rada, ak si prečítam nejaké komentáre. Už sú tam nejaké komentáre pri tých mojich videjkách. Veľmi sa teším a ďakujem každému, kto venuje čas nejakému komentu. Majte sa pekne a držte sa. Čaute.